som trošku sklamaná, že neprišli aj ostatné baby. A mohli by sme teraz povedať, zaželať Mirke dobrú chuť. Ďakujem. A aby nám niečo povedala o tejto výprave. Dobrý deň, stretneme sa so šmolkami a teraz nám oni niečo povedia o tejto výprave. Takže, povedzte nám, že či sa chcete k nám pridať. Dovidenia. Fajn, nachádzame sa na schodoch, ideme na Čerstvu Pec, už sme prešli 1 kilometrov. Čo? No, tady. Čo je to cesta? Tam prichádza. To je hudba z pána Pexieho v tomto. Ahojte. Ahojte. Čo papa žene? Som si miel blízko. Ale ne. No, tady. A už je tu pikobus. No, možno ste si mysleli, že skauti dodržujú zákon, ale mýlite sa. Je tu napísané zákaz krmenia a všetci sa tu krmia. Prečo porušujete zákon? Zákon krmenia? Zvieratek? Jaj, tam je len zákaz krmenia. Sorry. No, čo už hodím sa na ulice. Takže, ahoj. Ahoj, Kde sa práve teraz nachádzame? prišli sme na výlet na Čertovú Pec. No, a ako sa vám tu páči? Je tu super. A chceli by ste nám niečo o tejto túre povedať? No, cesta autom bola perfektná, celú som ju prespala a teraz som rada, že som vyšla von. A čo plánujete robiť? Asi sa sem pôjdeme niekde poprechádzať a možno si znova pospím. Dobre, ďakujeme za rozhovor.